Tretie miesto v tomto ročníku získava Rudinka. Chlapi sú zjavne nachystaní, čo sa mi veľmi páči. Prosím ťa, nedrgaj tam Juri Štefanovi, on to zakladá potom do kroniky miestneho rolníckeho družstva. S poznámkou, že nielen kravy sme mali v Rudinke. Ale aj byky. Aj samcov, aj bíkov. Ja verím tomu, že v Rudinke je spokojnosť, aj keď možno ste mysleli trošku inak. Ale spokojní sme s tým výsledkom, ako to dopadlo, pretože mali sme začiatok veľmi dobrý, stred bol taký priemerný, ale nakoniec sme to dokopali do úspešného konca. Tak sme si povedali, že by sme chceli byť na bedníka. To sme si splnili, aj keď sme poškolovali po druhom mieste, ale dobre aj tretie. Tak niekedy tie školavé oči stoja za prde, ako sa hovorí, a treba držať toho vtáka, ktorého máš momentálne v hrsti. Poznáte to o tom vrabcovi. Druhé miesto.